Do druhého kola prezidentských volieb vo Francúzsku, ktoré sa konajú tento víkend, postúpil Emmanuel Macron a Marine Le Penová. V tejto súvislosti sa okolo Macrona opäť vynárajú špekulácie okolo jeho vzťahu so 25 rokov staršou manželkou Brigitte, ktorá Emmanuela spoznala ako 15-ročného a už vtedy si vraj teda uvedomila, že jeho schopnosti sú vysoko nadpriemerné. Hovorí sa, že Macron je inak orientovaný a vzťah so staršou učiteľkou je len zásterkou. Oveľa viac posmeškov však smeruje práve na adresu Brigitte, ktorá je kvôli láske k mladšiemu mužovi často ponižovaná. Najnovšie sa dokonca objavili správy, že sa Brigitte mala narodiť ako muž. Toto je už ale fakt chudera. Že bolo by jej lepšie, keby sa narodí ako muž, že by netrpela tie posmešky, alebo že pôvodne bola muž? Tak, jak sa to podľa myslí? Mňa sa to myslelo tak, že... Pôvodne bola muž. Tak. Aha, ty to sa ty si to myslelo tak... Tri deti vysvetľovať, teda... Ja tomu Macronovi tak doprajem, toto bol vždycky môj sen, že byť zvedený staršou ženou. Hej. Ale oveľa lepšie sa to sníva v 15. Oveľa lepšie. Dagmar ožila. Problém je, že toto sa oveľa lepšie sníva v 15. a 40. Mne sa míňajú tie ženy, o ktorých snívam. Ja keď som mala 16... Som mala zoznámiť, raz som sa so svojím budúcim mužom. On bol o 7 rokov starší a spomali teda som ho volala Ujo. Lebo ten vekový rozdiel je teda obrovský. On bol vtedy čerstvo promovaný pedofil. No a teraz... Nie pediater? Ten vekový rozdiel sa vyrovnal tým spolužitím, takže dnes už to vyzerá tak, že on by mňa mohol volať teta. Že už je to teda na tej úrovni, ale keď tento pán Macron chce ostať ešte prezidentom, zostarne rýchlo, pretože politici starnú oveľa rýchlejšie ako obyčajní ľudia a tak sa ten vekový rozdiel medzi Brigitou a Macronom vyrovná a Macron si musí dávať teda veľký pozor, aby tá mužatka Le Penová, ktorá sa tiež sa chce stať prezidentkou, aby mu tú Brigitu neodlákala. Olga, ty si toľko podnetov dala, že... Múdro. Veľmi, veľmi presno. Však je to tak. A na toto človek má na dôchodku čas, hej?